Predvolebný pútač na kruhovom objazde pobúril mnohých Púchovčanov. Začali sa zaujímať o to, ako je to možné. Zistil som, že tieto billboardy sú postavené na čierno. No to by nemalo byť vôbec pri ceste, aby to dohádzalo pozornosť vodičov. Keď človek nedáva pozor po ceste, tak zle sa stane, chytro. Propagáciu na tomto mieste si zvolil prvý muž mesta, teda primátor. Bezohľadnosť, ignorácia a arogancia. Bohužiaľ je to tak, lebo ten, kto by mal dbať na zákony, tak ten ich porušuje. S otázkou, prečo si primátor vybral v podstate zakázané miesto, sme sa obrátili aj na neho. Ja vám teraz na nej zavoláte, ako ja mám teraz jednanie, dobre? Neskôr nám však už nedvíhal telefón. Toto miesto bolo vyhodnocované dlhodobo ako nehodový úsek. To nedávno sa tu stala smrteľná dopravná nehoda. V čase nakrúcania našej reportáže montovali na toto nebezpečné miesto ďalší reklamný billboard. Situáciu prišla riešiť aj polícia. Dopravný inšpektorát dal totiž umiestneniu týchto billboardov jasne červenú. K týmto miestam, ktoré sa tu dívam, som dával zamietavé stanovisko. My sme z našej strany neporušili žiaden zákon. Dopravný inšpektorát dal podnet stavebnému úradu na odstránenie billboardov. Skúsenosti z praxe však hovoria, že v podobných prípadoch k likvidácii billboardov ešte nikdy nedošlo. Zuzana Glabazňová, televízia Markíza.